No, tak podľa výsledkov serológie pacient nemá syfilis. Výterom z ložisk sa tuberkulóza nepotvrdila, je to erysipel. Pacienta nemusíme hospitalizovať, nasadíme mu penicilín a môže sa liečiť doma. Norbert, prineste prosím vodu. Jasne. Povedzte pacientovi, čo mu je? Pán Sedlák, máte bakteriálnu infekciu. Ale aký objav tisícročia ste učinili, madam snaživá, že by z vás predsa len na porazenie všetkých bola lekárka. Norbert, umyte nohy pánovi a objašte. Nie, Norbert, nechajte to tak. Nie ste robili dosť, teraz to urobím ja. A? Nech sa páči. Toto tak tomuto sa nedá uveriť. Asi nie, ale zrejme budem polepšená svetica. Pracujte.